Dobre sa ide, ideme tu prvýkrát, je to zaujímavé, rýchle v lese, šmíka sa na blate, na začiatku rýchly asfaltový úsek, paráda. Auto funguje? Funguje, áno. Nejaké kryzelky boli? Boli. Na takomto povrchu stále musia byť, to sa bez toho sa nedá. Díky, držte sa. Výsledok už lepší asi nemohol byť, keďže sme vyhrali. Preteky boli super, dobre sme si zajazdili. Tráte boli ťažké, rýchle, technické pasáže, ale perfektné. Auto fungovalo bez problémov? Fungovalo veľmi dobre, trafili sme aj gumy dobre, takže od rána sa nám dobre darilo. Nejaké krízovky, nejaké problémy? Krízovky, ako som hovoril, stále sú, no, pri tom tempe a na tom blate, ale všetko sme v pohode zvládli, tak dobre. Kostol Leskyňa, rozpis bol v poriadku? Bol v poriadku, musím pochváliť môjho šoféra, zvládol to veľmi dobre. Spokojná s jazdou? Myslím, že áno, viac sa už byť spokojnejšie nedá. Pardon, natliskame ešte raz.